Prečo si jej to dovolila? O čo ti ide? Upokoj sa a nechaj ma, nech ti to vysvetlím. Ale ja som proti tomu, aby sme jej dovolili všetko. Veď to je presný opak hraníc. Ja viem, ale toto perfektne zapadá do môjho plánu. Aha. No, tak počúvam. Bojovať s Luciou nemá význam. Skončilo by to tak, že by sme súťažili, kto viac Hanku uplatí, a to je cesta do pekla. No hej, to je pravda. Ale aký je tvoj plán? Najlepšie bude, keď Luciu a Hanko necháme robiť si, čo si myslia, že chcú. A Lucia možno pochopí, že tá ďalto cesta nevedie. Myslíš? V Lucinom prípade si tým nie som istý. Je byť poriadne tvrdohlava. Dajme tomu šancu. Pošlime k nej Hanku, nechajme ju, nech si tam robí úlohy. Veď, ak si ju chce kupovať, nech ju má. Ale so všetkým. No ak ten tvoj plán nevyjde a Hanka nám úplne zdivie? Vyjde. Cítim to. Zásneš, ja ťa zabalím, čo skrýva, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na...